Vítajte páchatelia pekných činov. Ďakujeme. To bolo veľmi pekná poetické. Ďakujem, Martin. Keď sa dívam cez tú peknú založenú záhradku, stále vidím niekde tuto v pozadí takú strechu, ktorá si myslím, že už dnes by nemala byť. Keď sme sa dohodli, že spravím Martinovi takú strešnú záhradu. Všetky tie funkčné vrstvy zelenej strechy sme integrovali do tohto systému. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.